OK, takže ahojte, vítam vás tu pri novom videu a dneska som tu ja, hrám originálne stylko a je tu so mňou Paťo. Kde je, kámo? Kde je Paťo? Paťo, kde si, bro? Čo si, čus? Je tu so mňou Paťo, jak vidíte. No a dneska budeme otvárať Lucky bloky. Takže poďme na to. OK, prvý admin Lucky block. Je to... Poď. Klávesnica, jo! OK. Paťo sa raduje so mňou a je to super. OK, spooky Lucky block. Poďme. Ne. Napíšeme Paťovi GG. OK, poď. Spooky Lucky block, prosím. Ne. OK, no poďme ďalej. Ying Yang. GG. Admin Lucky block, poď. GG, ľudia Karlo. OK, Los Lucky Blocks. Poďme na to. Ľudia. Čo tam padne? GG. OK, Ying Yang Lucky Block. Poď, Aura. Toto je prvý pak, ešte bude druhý. OK. OK, Lost Lucky Blocks. Poď, prosím. Ne. OK. Secret Lucky Block utvoríme v druhom pakte, OK? No, GG. OK, posledné 3 Lucky bloky. Poď, plus. Ne. Ne, bro. Poď. Iše mu hype. OK, ľudia, jak chcete druhý pak, tak dajte like, odber a čaute.